Slovenskej národnej strane sme sa dohodli, že tieto voľby budeme ignorovať predvolebné diskusie organizované denníkmi SME, Aktuality a denníkom N. Sú to neobjektívne stranícke plátky progresívneho Slovenska. Ak napríklad Vladimír Šnídl píše svoje výlevy a namiesto označenia Slovenská národná strana používa označenie Ruská národná strana, je vám jasné, že máte dočinenia s takou mierou primitívneho aktivizmu, že sadnúť si do debát s týmito ľuďmi by bola neúcta k vlastným voličom. Je vrchol primitivizmu, ak niekto by vás volal iným priezviskom, ako sa voláte, a keď niekto odmieta akceptovať názov vašej strany a tvári sa na politického novinára, cítiť z toho len frustráciu. Sadnúť si za stôl s ľuďmi, ktorí tolerovali Tódovej tajný vzťah so sudcom Záleskou a čítanosť si založili na nezákonnom vyťahovaním údajov zo spisov, by bola legitimizácia neetického žurnalizmu. Zároveň tieto voľby budú prvé, kde význam mainstreamu sa stáva bezvýznamný. Klasické médiá sú tak skompromitované s tak významnou mierou nedôvery, že my politici máme právo ignorovať všetky, ktoré povýšili robenie politiky nad spravodajstvo. V piatok idem do diskusie s Anou Vargovou do Slovenského rozhlasu 23:8 sa teším, že budem zastupovať ESNS na panelovej diskusii aj s ostatnými politickými stranami s Norom Dolinským na tému sociálnej politiky.